Marian Kotleba je vinný. Najvyšší súd ho v kauze šekov s neonacistickým symbolom 1488 odsúdil na 6 mesiacov s podmienečným odkladom rok a pol. Znamená to, že šéf LSNS do väzenia nepôjde. Si osvojíme teóriu, že je tu sloboda slova, sloboda vyznania a nemá to žiadnu hranicu. Môžeme šíriť nenávisť ľubovoľne, ako chceme. Môže to viesť až ku katastrofe, k vojnám, a k rôznym násilným aktom. Čiže ja nechcem, aby takéto posolstvo bolo vyslané verejnosti, preto hovorím, že ľudia nech si hlavne uvedomia, že tento človek je odsúdený. Už bez ohľadu na to, aká je tam kvalifikácia, aká je výška trestu. Konanie na súde prvého stupňa bolo v istých momentoch vedené naozaj jednostranným spôsobom. Úloha systému bola splnená, pretože sa vôbec nebojovalo o môj pobyt za mrežami, ale len o zbavenie Mariana Kotlebu poslaneckého mandátu. Súd pojednával o šekoch so sumou 1488 eur, ktoré ešte v roku 2017 Marian Kotleba daroval rodinám v núdzi. Ten symbol je neonacistická šifra, numerická symbolika a jednak tam je kontext. Vždy pri každej symbolike alebo akokoľvek symbole musí byť aj kontext, aby sme vedeli, čo znamená. V prípade Kotlebu ide až o taký unikát vo svete, že je úplne jasné a bez akýkoľvek pochyb, že ide o neonacistickú symboliku. Súd sa konal bez Mariana Kotlebu. Ten totiž len niekoľko hodín pred verejným zasadnutím na najvyššom súde poslal oficiálne ospravedlnenie, že sa nemôže zúčastniť, pretože sa musí starať o chorého syna. Senát sa radil o tom, či pojednávanie zahája aj bez prítomnosti Mariana Kotlebu. Súdca sa nakoniec rozhodol o tom, že dôvod neprítomnosti Mariana Kotlebu nebol dostatočne hodnoverný. Súdne pojednávanie museli na hodinu prerušiť kvôli nahlásenej bombe v budove Justičného paláca. Pred Justičný palác mali prísť aj podporovatelia Mariana Kotlebu. Vidia ho ako hrdinu, čo bojuje proti zlému systému. Nakoniec ich však zrejme odradilo daždivé počasie. Marian Kotleba teda za mreže nepôjde, no nesadne si už ani do parlamentu. Poslanecký mandát stratil, pretože ho odsúdili za úmyselný trestný čin. Nahradí ho Slaviana Vorobelová. Samotný Kotleba sa možno stane asistentom niektorých zo svojich vlastných poslancov.